Nepríjemné. Ideme do roomky. Počkaj. Tak počkaj. Channel switched. To je nepríjemné, keď si spravíš vlastnú roomku. Aha, Marek nevie hovoriť. Ale čo by nie. Talk power granted. Marek, by rád? No, Ty si rád? nie. Ja? Channel power revoked. Error. Čo, Paťko sem nejde? Nie. Error. Bojí sa? Nemá čo. Error. Ja. To je skadiel ináč. Nepoviem. Čo? Nepoviem. Kade? Nepoviem. Ty A prestaň. z Číny. Keď myslíš? Paťko. Amen. Nemáš nič iné na práci? To nemám, no. You were kicked from the channel. Channel switched. Jaký riadny, hej. Opakujem. No vidíš. Môžem to aj zopakovať. You were kicked from the channel. Channel switched. Ba. You were kicked from the channel. Channel switched. Trápny. You were kicked from the channel. Nepríjemné. You were kicked from the channel. Channel switched. To naozaj nepríjemné. Keď vieš iba kikovať. Naozaj nepríjemné. Tak tomu ver. User joined your channel. Aha, Paťko. Počujeme ťa. Asi sme... Ty si povedal kam? Čo? Asi? Ako ti nepočú, Paťko? Čoríš? Marek, počuješ ho? Áno, počujem ho. No čo chlapci, zase sa tu dičovať, alebo na čo som zapol ten bodycam? Lebo on je sveger, hej, chlapiš, on je sveger. Nepríjemné. Gandalfovi. User was kicked out of your channel. You were kicked from the channel. User left your channel. User was kicked out of your channel. You were kicked from the channel. Channel switched. Tak to je nepríjemné. User left your channel. Channel switched. Čo sa bojíš? Nice. Čo si tam honí? V AFK zóne? Channel switch. Jestli mu ji vytvořím? Že či mu ty vytváraš tie roomky, lebo on si vytvára roomky a nie... Počuj, a ja som zistil, ako si to robí. Klikneš na nejakú roomku, napíšeš creative channel, dáš si name, password, topic, description a všetko. Máš to, zistil som to už. Chod na nejakú roomku, neklikaj ani na ňu, iba si daj, že okurkovo pánství, klikni pravým, daj create channel a máš tam hneď. No, ale ona je temporary, ona ti nevydrží. Odpojí se z roomky a po ní. A to sa dá urobiť, akože to mám. letadlo, vole. Čo? Jdi prostě na letiště dojeď. A tam máš nějaký vrtulník. Channel switched. Ideme za ním? Poďme si nerobiť piču, ideš? Ne, počkaj, ja ti dám operátora v tejto roomke. Ako sa kikuje, ako sa robí všetko? A prísny zákaz. Channel group changed. Nepríjemné. Nemá mikrofón. To je nepríjemné. To je nepríjemné, naozaj. Čo sa... Nepríjemné.
User left To your je channel. fakt naprema. Jak mu mám nastaviť toto, jak sa volá? Čo? Toho, že by nemohol hovoriť na žrumke. Čo ja viem. Nejaký mikrofón tam mal. Presne mu začne plakať, chudák chlapec. Nevie koľko 5 plus 5. A staročné topánky. A čo si to bude začínať? Si iný kráhol. Tak keď môj kamarát to robia zle, tak čo, nedá sa nič robiť. Musím začať disovať. Your channel was edited. To čo bolo? To ja nastavujem rumku. Tak to je nepríjemné. Oh my pickle. Hej, s čím sa približuje? CTRL a čo plus? Neviem. Tutorialo a koliesko na myši sa mi zdá. Tak to je nepríjemné, keď mi to nejde. Kde je čavo? Odišiel? Asi jej. Nie, on je v tej Ačko, SK. Channel switched. MR anonymný. Čo, Robko? Nepríjemné. Channel switched. Your channel was edited. Čo je? Nastavujem rumku. Dobre. Pozdrav do videa ináč. Your channel was edited. Čaute, hošani všetci. Dobre. Oh my pickle. God. A ty to si natáčal, kamo? No. Obidve Žiada? časti.